Ale milujem túto robotu, milujem to a podľa mňa aj strašne cítiť zo mňa, že to milujem, lebo potom to tí ľudia vidia a priťahujem dobrých ľudí. A vidíte, akože je to super byť na festivale, ale fakt akože zatiaľ 80 alebo 70% času pracujem. Včera som robil celý deň, aj keď som to moc natáčal. Dneska som síce odmoderoval a idem teraz zostriať jednu storku, ale to nestačí, ešte idem zostriať Axe video, proste, že je toho dosť. Idem teraz byť v aute možno aj 3 hodiny a strihať, uvidíme. Tak to rýchlo stihnem a potom zase musím dať sprchu, lebo a.k.a. minerálky na seba vydať, lebo som totálne spotený, totálne. A až potom začína tá naozajstná sranda. Ale milujem túto robotu, milujem to a podľa mňa aj strašne cítiť zo mňa, že to milujem, lebo potom to tí ľudia vidia a priťahujem dobrých ľudí. Všetko som zostrial, všetko som vypostoval ľudia, všetko a vyzerá, že všetci sú spokojní, už len nech to má dobré čísla, ale ja som spravil všetko, čo som mohol, všetko, makal som ty kokot, teraz 4 hodiny podľa mňa som sedel v tomto aute a si zaslúžim ísť žiť! Yes! To bolo super, strašne veľa. A strašne dobre handlenuté, proste všetko na čas, rýchlo, proste super. Idem sa osprchovať minerálkami a idem sa obliecť fresh a idem do davu. Som spokojný so sebou, takže poďme do areálu.